Vážení priatelia, spolubojovníci, členovia tímu Antimafia. Vážení spolubojovníci, prihováram sa vám ako bojovníčka proti mafii, ktorá si spolu s partnerom Pálkom Pribelom prešla mafiánskym peklom, ktoré ešte neskončilo. Zašli sme už ďaleko za toho pol roka, však odhalili sme množstvo podvodníkov, bojujeme proti skutočne chobotniciam, ktoré sú skutočne napojené na tie hlavné vetvy Európy, európskej mafie. A ani sme nevedeli, že to skutočne tak môže byť. Náš príbeh, ktorý sa odohral v Rakúsku a je vlastne pod týmto linkom a môžete si ho pozrieť, odhalil schému. Tá schéma je jednoznačná. Mafia si platí prokurátorov, platí si policajtov, platí si sudcov a platí si politikov. Môjmu priateľovi vzala mafia zdravie až do takej miery, že skončil na onkológii. Mafiánska skupina v Halajne si výrobou drog pod našim bytom plnila nielen svoje vrecká, ale spôsobila to, že náš život nabral úplne iný spád, ako by sme si želali. Mafia, Drangheta, potrebuje zákony, ktoré ju ochránia a nie, ktoré ochránia vás. Nekonečné vyšetrenia po nemocniciach, hospitalizácie, prenasledovanie zo strany mafie, polície, justície, prespávanie v lese, vypočúvania na polícii. Až to vyústilo do súdneho procesu proti nám na Krajskom súde Salzburgu na objednávku mafie. No my sme vyhrali. Hoci je to boj ťažký, naša odvaha nás posúva vpred. Drangheta potrebuje kradnúť eurofondy. Preto potrebujú veľa nových členských štátov Európskej únie. Drangheta potrebuje taký čistý priestor, aby sa do nich nikto nekafral, aby bolo ticho. Takže si platia médiá, aby o nich nikto nepísal. A keď niekto niečo zistí, tak fuj to Taliani. To fuj Taliani, to my Rakúšania nie, to Slováci nie. Hoci mala na lavici obžalovaných sedieť mafiánska skupina 5 osôb, prvý prokurátor to ututlal a dal na nás obžalobu bez jediného dôkazu. Tento prokurátor nebol schopný prísť ani len na súdne pojednávanie. Viete prečo? Dostal strach. Dostal strach z toho, že by sme ho z očí v oči konfrontovali. A svedkyňa, členka mafiánskej skupiny? To isté, že vraj bola indisponovaná. Janko a Martina, čo sme zistili, Janko objavil jasnú schému, ktorú sme objavili aj my, a zomrel rukami síce tých ľudí, ale na objednávku úplne niekoho iného. Týmto vám chcem naznačiť, že mafiu necharakterizuje slovo odvaha, ale zbabelosť. To, čo robia členovia mafiánskej siete, nie je hrdinstvo. Tomu sa hovorí zbabelosť, vlastná neschopnosť a akési chorobné nárokovanie si na čokoľvek, čo im ale neprináleží. Kočner bol len bábkou, ktorou vlastne obetovali, a samozrejme Dranghete platí jeden svätý zákon pred sudcom, pred policajtom, pred hocikým. Nepovedz, že si súčasťou Dranghety. Ináč je mŕtvy. Celý tento stav, ktorý tu je v celej Európe a na celom svete, spôsobila nenažranosť mafiánov. Nenažranosť ľudí, ktorí ničia ľudské osudy cez drogy, cez výpalníctva, cez to, že vlastne lekári nedokážu ako chlapi priznať chybu, kde nemocnice si podplácajú súdnych znalcov, kde podplácajú advokátov protistrany, kde aj keď príde súdny spor, tak mafián si kúpi súdno-znalecký posudok. Tak ako to bolo aj u Hedvigy Malinovej, kedy Kaliňák si kúpil posudok, aby urobil z nej, nie, ona bola obeť, ale stala sa z nej páchateľka. Tak to urobili aj u nás. Ju napadli Bederové svine a vieme to. Organizovaný zločin je chorobnou bunkou tohto sveta, ktorá sa priživuje na ničení životov iných ľudí.
V Nitre nefunguje nič. V Nitre funguje len ochrana týchto mafiánov, kde si niekto urobí pyramidovú hru finančnú a je krytý. Však PZ, kde sú rodinné klany napojené presne na tie najvyššie poschodia. Kde Zobor je vlastne pyramídou všetkého toho. Ale my vieme, že hráte na dve strany. Tá nová liberálna bude mať tiež mnoho vysvetľovať. Farmafirmy, ktoré sú schváľované slečnou pani, ja neviem, ako sa volá, Baťovou však, ktoré nemali normálne sídla tých skladov na normálnych adresách. Oni nemali žiadne. V podstate to boli len vymyslené firmy, aby sa prepierali buď drogy, buď financie. Robili sa akože obchody s farmavýrobkami. Takýchto firiem sme našli množstvo. A všade je podpis Baťová. Aj. A viete, kam smerujú? K prezidentskému palácu. Preto sme tu my, Antimafia, aktívny odpor proti mafii a veľká vďaka vám všetkým, ktorí ste súčasťou našej antimafie. A to nie je všetko. My toho vlastne chceme povedať oveľa viac. Ale na to potrebujeme vás a vašu podporu. Mňa čaká skutočne ťažké obdobie, boj o život. Je jasné, že ja už nemám šancu prežiť. Ja len chcem z toho, čo mi ostáva, vyťažiť maximum. Preto prosím každého z vás, prispejte na transparentný účet Antimafia za spravodlivosť, čo môžete. Keď by ste aj nemohli, zdieľajte, dávajte ľuďom vedieť, že existujeme, že bojujeme za vás. Za každého, kto je postihnutý tou mafiou, alebo v podstate už má toho dosť. My sme tiež obete. Obete mafie, ktorá sa rozhodla urobiť z obetí páchateľov. Spájame sa a sme každým dňom silnejší. Chcem vyjadriť vďaku všetkým spolubojovníkom, ktorí nám prispeli na transparentný účet, na dobrú vec, ako bola sviečka pre Janka a Martinku, my váš boj dokončíme, a taktiež sviečka pre všetkých padlých v boji proti mafii. Jednu veľkú sviečku sme venovali pani Zlatke Kušnírovej, taktiež s mojím obrazom ako symbol toho, že v nedokončenom boji Janka a Martinky pokračujeme a odhaľujeme pravdu, ktorú sa im už nahlas povedať nepodarilo. Systém sa rozhodol z nás obetí robiť páchateľov a kašľať na nás. A viete prečo? Lebo vedia, že keď sme len 1, tak sme nič. Ale ako náhle budeme tisícky, 10 000, 100 000, tak jediný, kto to zmení, sme my sami. A postavíme sa pred každého mafiána. Ja sám sa postavím pred Bederinka, aj teraz, ktorého pustili. A opýtam sa ho, ako krásne si zariadil väzbu a vlastne odsúdenie pozemkovej mafie, ktorá sa ti doprela. Ľudia, ktorí ti povedali nie. A samozrejme, skorumpovaný prokurátor a aj sudkyne takto dostali a sú spokojní, že? Aj ty si spokojný. Ego nadovšetko. Každý jeden z vás mafiánov je pripostratý. Niktož, ktorý sa vyhráža, ktorý vie len vyťahnuť devinu a hrať na Boha. Bohužiaľ. Devina má 9 nábojov. Nás budú 10 000. Tak si pripravte pampersky, lebo v máji ideme po vás. Po každom jednom mafiánovi, podvodníkovi. A ja vám dávam sľub, že zvládnem to obdobie, možno aj operáciu na onkológii a aj keď bude minimum síl, ja sa postavím na čelo a z posledných síl povieme pravdu. Odhalíme to zlo a nielen odhalíme, ale aj napravíme. A preto patrí veľká vďaka vám všetkým, ktorí ste súčasťou Antimafie, aktívneho odporu proti mafii, a ďakujem vám za vašu dôveru a podporu, vďaka ktorej sa nám podarilo uhradiť napríklad naše cestovné náklady, keďže cestujeme aj za vami a spoločne natáčame, pátrame a spájame sa.
Čo sa týka našej spoločnej akcie Jarné upratovanie, ktorá bude veľkým odhalením skrývaných v skutočnosti mafiánskej siete a ktorá sa uskutoční buď v apríli alebo v máji, vás touto formou prosím o príspevok, vďaka ktorému sa nám to celé s vami podarí zorganizovať. Je čas na generálne upratovanie, na jarné upratovanie. Takže ešte raz, prosím vás, prispejte na tento transparentný účet, pomôžte nám, spoločne to zvládneme a ďakujeme každému, kto už prispel. Tým Antimafia. Vyslovujem veľké ďakujem a všetkým prajem vytrvalosť a nezlomnosť. Spoločne to dokážeme.